sa jedná o klasický typový projekt, banálny dom, ktorý poznáme všetci. Kocka, dedinská alebo mestská. A mne sa ten dom od začiatku nejakým spôsobom páčil, zaujal ma práve tou banalitou a tou nevýraznosťou, obyčajnosťou v tom rade existujúcich domov, v tej zástavbe. V podstate spolu s investorom sme sa dohodli, že my tou rekonštrukciou nechceme tak prvoplánovo zaujať, ale že chceme možno vyzdvihnúť alebo vylepšiť na tom dome veci, aby on vystúpil, aby vystúpila tá jeho hmota, tá jeho proporcia, aby tie chyby, ktoré na ňom boli spôsobené kvalitou vtedajšej stavebnej produkcie, aby sme ich odstránili a aby sa ukázala tá jeho architektúra čo najviac. V podstate ten dom sa zmenil svojou náplňou, a to tak, že vznikli v ňom 3 samostatné jednotky, ktoré sú rôzne používané. A to, že súterén sa stal v podstate obytným, trochu predurčilo ten jeho vzhľad, že tá omietka došla až po terén. A jednak to teda pomohlo tej figúre, tej čistote a jednak sa tým aj povedalo, že ten dom sa naozaj celý využíva od hora až dolu, že sa nehierarchizuje v tej fasáde. Mnohé prvky toho pôvodného dizajnu tých 70. rokov boli naozaj v dobrom stave, takže bolo nezmysel ich demontovať alebo nahrádzať niečím novým. Zároveň je to aj ekologické a aj ekonomické. Samozrejme, nevyhli sme sa zatepleniu, pretože investor požadoval zlepšenie teplnotechnických vlastností obvodového plášťa a výmene okien. Veľmi starostlivo sme dbali na to, aby tá proporcia, aby to vsadenie tých okien v tej fasáde zvonka vlastne zostalo nezmenené. To potom vlastne predurčilo aj niektoré také iné technické riešenia, ako napríklad priznanie tých kaslíkov s roletami, ktoré sme priznali, dokonca trošku vysunuli práve preto, aby sme nemuseli tie okná zatlačať hlbšie, ako boli na tom pôvodnom dome. Okenné rámy, ktoré sme použili, sú dvojfarebné, s tým, že to krydlo má inú farbu, rám má inú farbu, čo je taký znak tých 70. rokov, vtedy sa to tak robilo. Olištovanie, vtlačené soklíky vo farbe omietky. Je to naozaj ako o práci s tým detailom a nájdenie tej dobrej miery toho. Vidíme tady kultivovaný precedens toho, jak je možné zrekonstruovat rodinný dům na dům, který má v sobě 3 byty, který má svůj kultivovaný detail a má výraznou tvář toho minulého režimu. Pro mě osobně je to vlastně zajímavé vidět, jak mladá generace, která je otevřená 80. 70. letům, dokáže ze stavby nově vytvořit kultivovanou věc, která má svoji kulturní hodnotu, bych řekl. A tady došlo k zateplení, zlepšil se standard, z jednoho velikého domu jsou 3 byty a je to určitě příklad toho, jak se k 80. letům, 70. letům dá přistoupit. Myslím si, že výborný příklad.